Dobrý deň, moje indické meno je Mavi Malmadura a už 15 rokov sa zaoberám metodou zrkadlenia vzťahov, ktorú dennodenne žijem a ktorú prednášam na seminároch, workshopoch a poskytujem konzultácie. Metóda zrkadlenia je vhodná pre každého, kto si vie predstaviť vzťahy s partnerom, rodičmi, deťmi, priateľmi, kolegami a ostatnými o mnoho lepšie, krajšie, naplnené radosťou, pochopením a láskou. Ak patríte do tejto kategórie, tak vás táto metóda môže nesmierne obohatiť. Metóda zrkadlenia je založená na princípe odrazu. Podobne ako sa odráža naše telo, fyzické telo alebo fyzické predmety vo fyzickom zrkadle, podobne nám ľudia a situácie odzrkadľujú tie nehmotné javy alebo povahové črty, ktoré máme v sebe. Tým, že máme len 20% našej mysle na vedomej úrovni a 80% je nevedomej, mnohokrát prisudzujeme odrazy, ktoré sa odrážajú od nás na iných ľuďoch, práve týmto iným ľuďom. Ako keby neboli naše vlastné, ale patrili niekomu inému. Ak sú to príjemné veci, ktoré na iných ľuďoch vidíme, tak sú to ľudia, s ktorými chceme byť čo najčastejšie. Vyberáme si ich za svojich priateľov, chceme s nimi tráviť čas, robiť s nimi rôzne aktivity, spolupracovať s nimi a tak ďalej. Ale ak nám odrážajú niečo, čo sa nám nepáči, tak tieto vlastnosti prisudzujeme im a najradšej sa od nich dištancujeme. Samozrejme, môžeme to robiť, ale nikam nás to neposúva, pretože priťahneme podobných ľudí s podobnými vlastnosťami a s podobnými charakteristikami, ktoré sa nám nepáčia. Je to zákonitý proces, pretože sme magnetom pre ľudí s takými vlastnosťami, ktoré máme v sebe. A to pozitívnymi aj tými negatívnymi. Samotné vlastnosti nie sú ani pozitívne, ani negatívne. Tento náboj pozitívneho alebo negatívneho im dáva každý z nás. Mnohokrát sa stáva, že niečo považujeme za negatívne len preto, že mali takýto postoj k tejto vlastnosti naši rodičia alebo naši vychovávateľia, učitelia. Teraz ani nevieme, kde sa to presne vzalo. Iba niečo posudzujeme ako negatívne bez ohľadu na to, či to naozaj negatívne je alebo nie je. Mnohokrát sa ani nezamyslíme, či tento názor, ktorý zastávam, je môj, alebo patrí niekomu úplne inému. Ak patria tieto programy, presvedčenia a postoje niekomu inému, napríklad našim rodičom, tak nám v živote veľmi nepomáhajú. Práve naopak, škodia nám. A aby nám prestali škodiť, tak v prvom rade potrebujeme vedieť, že ich v sebe máme. A dozvieme sa to tak, ak sa naučíme dešifrovať odrazy z nášho vlastného vnútra, ktoré sa premietajú na iných ľuďoch. Je to princíp odrazu, ktorý je podstatou metódy zrkadlenia vzťahov. To znamená, že
Ak príjmem odraz, ktorý sa zobrazil na inom človeku za svoj, tak až potom mám šance s ním niečo urobiť. A to niečo urobiť znamená, že ho môžem zmeniť. Možno sa budem zaoberať tým, že či to je vlastne vzorec správania, či je to presvedčenie. Ale v konečnej fáze aj tak dospiem k tomu, že ak mi takýto postoj neslúži, tak ho už v živote nechcem mať. A ak sa teda k nemu priznám, ak ho príjmem, tak ho dokážem zmeniť. Tu sa dostávam k bodu, kedy je potrebné si uvedomiť, že zrkadlenie je vhodné len pre tých ľudí, ktorí žijú v postoji tvorcu. Okrem postoja tvorcu ešte je druhá skupina ľudí, ktorí žijú v roli obete. Ak žije niekto v roli obete, tak nedokáže pripustiť, že odrazy, ktoré sa premietajú na iných ľuďoch, by mohli patriť jemu. Pretože sa neustále cíti obeťou iných ľudí alebo obeťou situácií. Čiže ak prežívate svoj život v roli obete, tak prvým krokom k tomu, aby ste mohli svoj život zmeniť k lepšiemu, je nutné prejsť do role tvorcu. A tvorca si uvedomí, že si všetko vo svojom živote vytvára sám. Či už to vyhodnotí ako pozitívne alebo negatívne. A vytvára si aj rolu obete. Preto majú obete trošku dlhšiu cestu ako tí ľudia, ktorí už vo svojom procese, vo svojom osobnom rozvoji dospeli k záveru, že si svoj život vytvárajú sami. A ak ste už teda v roli tvorcu, tak je množstvo techník a spôsobov, akými sa dá zmeniť svoj život na svoj obraz, aby sme mohli žiť život podľa svojich predstav. Potrebujem najskôr vedieť, kto som a čo v sebe mám také, čo mi vyhovuje, to si ponechám. A čo to je, aké sú to programy, postoje alebo presvedčenia, ktoré mi neslúžia. K tomuto čítaniu svojho nevedomia je metóda zrkadlenia vzťahov mimoriadne účinná, pretože každý človek sa správa podľa svojich vlastných predstav, najlepšie ako to vie. A ak mi niekto odzrkadluje napríklad nezodpovednosť, že sľubí niečo a nedodrží, tak mám dve možnosti. Z role obete by som to vyhodnotila, že ten človek nie je v poriadku, že mi ublížil, pretože je nezodpovedný. Ale z role tvorcu by som tú istú situáciu vyhodnotila úplne inak. Spýtam sa sama seba, čo mi odzrkadľuje touto nezodpovednosťou. V akej oblasti svojho života som ja nezodpovedná. A ak idem skúmať, v čom som nezodpovedná, tak nutne ma to dovedie k tomu, že potrebujem skúmať aj ku komu som nezodpovedná. A pri tomto skúmaní sa postavím do radu ako prvá. Pretože vzťah k sebe samej je ten najdôležitejší vzťah, aký vôbec máme. A podľa kvality
tohto vzťahu sa odvíjajú aj ostatné vzťahy. Čiže čím sa mám radšej, čím som voči sebe zodpovednejšia, čím viac rozumiem sama sebe, to znamená, že čím väčšia časť mojej mysle je na vedomej úrovni, tým lepšie dokážem pomenovať a nájsť potreby, ktoré ma naplnia, ktoré ma uspokoja. A ak už viem, aké potreby ma uspokoja, čo to je, čo mám urobiť, aby som žila spokojný a naplnený život, tak k tomu uskutočneniu, k tej realizácii mám veľmi blízko. Pretože my dokážeme svoje sny a predstavy naplňať, ak sme si vedomi svojej sily. A v roli tvorcu sme si tejto sily vedomi a vieme ju používať. Čiže metóda zrkadlenia je geniálny nástroj na oboznámenie sa so sebou v prvom rade a na základe toho poslúži na vylepšovanie vzťahov vo svojom okolí, ktoré sú len odrazom vzťahu k sebe samému, k sebe samej. Zrkadlenie teda nie je vhodné pre obete zatiaľ, pokiaľ sa neprehupnú do role tvorcu. Ak sa im to podarí, tak dokážu absolvovať veľmi jednoduchý postup, ktorý pri zrkadlení vzťahov funguje. No a prečo sa namáhať s nejakým zrkadlením? Aký to má význam? Aký to má pre nás úžitok? Má to obrovský význam. Pretože ak sa mi páči na niekom inom nejaká kvalita, napríklad pozornosť, tak si uvedomím, že ide len o odraz pozornosti, ktorú venujem sama sebe. A tento odraz sa odzrkadľuje vlastne na inom človeku. A pre mňa